Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Chcela by som si dnes otestovať svoj nový nástroj, ktorý mám na natáčanie, kde sa aj zároveň vidím a kde vieme spolu takto pekne komunikovať. A pripravila som si pre vás veľmi obľúbený typ videa, a to konkrétne, čo mám nové, respektíve čo sú možno také novinky, ktoré som aj podostávala na rôznych eventoch, ktoré mi poslali, ktoré ja osobne považujem za zaujímavé, aj za menej zaujímavé. Takže sa pohodlne usaďte, ak sa ti toto video páči, neváhaj dať like alebo koment a odoberať samozrejme môj YouTube kanál a poďme spolu už na to. Ako prvé tu mám tieto horúce Lancome novinky Absolute Longevity MD, mám sérum, mám krém. O týchto produktoch odo mňa budete ešte určite počuť. Sú zatiaľ, čo sa týka nejakého testovania, výborné. Nebudem sa k ním ďalej viac rozkecávať, ale musím povedať, že topka. Potom tu mám takýto Madara Dewy Stick. Je to vlastne hydratačný stick, alebo také sérum v tyčinke s kofeínom. Počkajte, ukážem vám. Strašne krásne to voní a strašne dobre to vyzerá. Tak to vyzerá. Teším sa, neviem úprimne, že či už to majú v predaji, ale ak nie, tak bude čoskoro. V každom prípade my si to ešte vopred samozrejme orecenzujeme ešte, než to príde do predaja. Potom tu mám nejaké veci, ktoré som si, buď som dostala, alebo som si kúpila. Kúpila som si tento Mixa Anti-Reaction Non-Foaming Gentle Cleanser s pantenolom, probiotikami. Ešte som ho neskúšala, čaká na svoju chvíľu, takže uvidíme. Potom tu mám vec, ktorú som dostala. Ja som ju už testovala v rámci, ako by som to nazvala, takého predtestovania, keď ešte nebolo jasné, že či to vyjde, nevyjde, alebo keď to ešte teda respektíve nebolo v obchodoch. A to konkrétne tento Garnier Vitamin C Fresh and Bright hydratačný sorbet cream. Nie. Za seba nie. Hneď je tam síce glycerín, je tam niacinamid, ale je tam denaturovaný alkohol na vysokej pozícii. Samozrejme má to dôvod. Dôvodom je to, že vlastne ten krém sa má ako keby doslova vypariť z tej pokožky, ako keby sme si na ňo nič nenaniesli. Pre mňa málo hydratačný, tá formulácia celkovo by mohla byť zaujímavá, keby to tak strašne nevoňalo. To tak strašne voní, že nie. Za mňa nie. No, potom tu mám takýto balíček z Beautyholiku, ktorý som dostala, keď sa otváral Beautyholik v Košiciach. Majú novú predajňu na južnej triede, kúsok od Auparku Košického. Vybrala som si, alebo respektíve dostala som Haru Haru Wonder Black Rice Probiotics Barrier 2% NAD+, Serum Mist. Toto je už druhé balenie, ja už som prvé vypotrebovala, uvidíte ho v spotrebovancoch u mňa na Instagrame. Za mňa osobne veľmi dobrý mist. Ja som mala veľmi zlé skúsenosti v poslednej dobe na tieto misty, tonery, esencie, takže toto ma prekvapilo po dlhšej dobe, takže veľmi sa z toho teším. Potom som tam tiež dostala túto Pore Plus Dark Spot Brightening Cream Mask. Je to takáto maska od značky Selimax, pokiaľ sa nemýlim. Ja som z tejto značky mala už nejaké produkty, takže sa na túto masku veľmi teším. Mala som aj novú masku 345, tu vám ju niekde dávam, že ako vyzerá, tiež bola v tom balíčku, len ja už som si dala na tváričku, bola výborná, odporúčam. Potom aj Rejuran Serum. Rejuran Serum je proste high level, to je inde. To by som povedala, že to je taký high-end korejskej kozmetiky, takže ak raz budete chcieť vyskúšať high-end korejskej kozmetiky, tak rozhodne odporúčam značku Rejuran, lebo to proste stojí za to. Ja mám toto sérum, len ho nemám so sebou tu, v každom prípade to bolo v balíčku tiež. Potom tu mám Numbuzin Glutathione, kyselina tranexámová, Advanced Dark Spot Ampoule koncentrát. Je to vlastne teda sérum, koncentrovaná ampulka, navrhnutá na cielenú redukciu pigmentových škvrn, pozápalových stôp, po akné a celkové zjednotenie tónu a jasu pleti. Takže ja som veľmi zvedavá, že ako to nakoniec bude vyzerať. A aké to hlavne bude, že či to nebude príliš silné. No a na toto som sa tešila a ja som hlúpa, lebo som si to nezobrala domov, ale dneska to odchádza so mnou domov. Mám tu Abib PDRN Retinal Eye Patch. Podľa mňa už ste ich niekde videli, pretože ja som si ich tiež kupovala na základe hypu okolo nich. Je to rozjasňujúce anti-age očné peči s retinálom a PDRN, intenzívne hydrogelové očné s jemnou jelly textúrou, navrhnuté na intenzívnu regeneráciu, rozjasnenie a omladenie oblasti očného okolia.
Či ako to robia teraz tí influenceri. No a potom som tu ešte mala takéto krásne Beautyholic zrkadielko, ktoré si hneď odkladám do kabelky, lebo môjim najväčším problémom je, že nenosím zrkadielka. Takže to je, čo sa týka Beautyholicu. Potom tu mám, už podľa mňa na to všetci čakáte a ja som taká mrcha, že ja som si to nechala úplne na koniec tohto videa, aby ste ho dopozerali do konca. Ale mám tu obrovskú tašku zo Sephory. V marci som bola na PR evente, takže poďme sa spolu pozrieť, čo v nej je. Ja vám ešte poviem, že ja som medzi tým už tiež bola v Sephore, takže vám skúsim sa rozpamätať, čo som si tam kúpila a budem vám toto aj tu, alebo mám niektoré veci aj tu postupne ukazovať. Čiže kúpila som si Sherry Whipped Cream sprchač, tu vám ho ukážem, vynikajúci, krásne vonia, celá táto nová kolekcia Sephory, čo sa týka týchto telových produktov, je super, len si musíte ovoňať tie vône, takže keď budete mať príležitosť niekedy ísť do Sephory ovoňať si, tak rozhodne tak urobte. Potom som si kúpila vlastne toto sérum. Je to Sephora Hydrate Dewy Bubble Serum, hyaluronová kyselina, kyselina polyglutamová, to sú vynikajúce humektanty, ktoré krásne hydratujú pokožku. Keď to kúpite, tak je to vlastne takto, ale keď to zatrasiete, tak sa tam vytvoria také bublinky. Čakajte, ukážem vám to. Vidíte, že sa to tak pekne ako keby spojí, tak nerozdelí, spojí. A k tomu som si kúpila aj z tohto radu Hydrate tiež aj sleeping masku. Tak to vyzerá. Veľmi oceňujem tento spodok, že nemá 3 km a teda tiež s kyselinou polyglutamovou a tentokrát aj s ceramidmi. Ja som v rámci toho eventu dostala, keď už sa bavíme o tomto rade Hydrate, tak aj Bouncy Water Jelly. Toto je krém, s ktorým sa dneska maratíme, je to proste čisté žele. A ja nemám rada žele produkty. Za mňa to skoro vôbec nehydratuje, je to iba na efekt, obsahuje to iba humektanty, žiadna vyživujúca zložka tam nie je, takže nemám rada tento štýl krémov, akože ak mám byť úprimná, lebo ja som vždy úprimná. No a potom som si tam kúpila ešte Aesturu, prosím vás, Aestura. O tej vám spravím asi samostatné video, neviem, či ešte sem na YouTube, alebo to budem riešiť na Instagrame, ale v každom prípade Aestura značka je korejská značka, ktorá sa začala predávať v Sephore a ja musím povedať, že ja som z nej brutálne nadšená. Je to značka, ktorá využíva primárne ceramidy a vy viete veľmi dobre, že moja pleň miluje ceramidy, že ja som človek, ktorý má ceramidy najlepšie v každom svojom kroku hydratačnej rutiny. A za mňa osobne jednoducho sú tie produkty skvelé. Ja som dostala krém, ja vám to všetko poviem aj v tej recenzii, ale ja som dostala krém, potom som dostala aj krém so sérom, čiže to som začala používať. Mám tam aj čistiaci produkt, ale ja sa obávam, že ma bude trošku súškať, pretože je to pena a on to je taký jemný gelový čistič a ja som človek, ktorý používa mlieka. No a potom som tam mala vlastne, ešte viem, že Aestura toho má ako keby viacej a najviac ma zaujal mist. Na tom jej Saška, opernec Holec, písala, že ten mist proste potrebujem, ak zháňam dobrý mist, tak ja som išla, ten som si kúpila, hej, keď som bola teraz naposledy v Sephore. Plus som kamoške kúpila aj sérum, aj krémom, proste ospevovala som to na mraky, takže ona si tiež kúpila Katuška teda tieto produkty. Takže ja vám chcem dať potom samostatnú recenziu iba čisto na konkrétne Aesturu značku, pretože za mňa osobne stojí za to. No a ešte som si tam kúpila Taču, a to konkrétne SPF, The Milky Sunscreen, SPF 50 plus UVA. Tento produkt som začala testovať. Ja musím povedať, že na moje prekvapenie je veľmi ľahký, čo som teda nečakala, lebo možno by som dokonca povedala, že by som prijala aj čosi hydratačnejšie, ale viem, že na leto bude skvelý. A je proste taký, že je nemastný, nerobí nejaký film na pokožke, nežmolkuje, už ho skúšam, takže viem o ňom niečo povedať. Čo možno môže byť pre niektorých ľudí problém je, že robí taký dewy finish. To znamená, že proste je tá pleť taká nacuckaná, napapkaná, je to vidieť, keď si to dáte. No a ešte niektoré veci som si zobrala domov, takže to vám nevytiahnem z tejto tašky, a to konkrétne Bioma kolagenovú masku, ktorú vlastne si dáte na pleť a ona vám schne na pleti ako také tie jednorázové, ale vlastne potom si to iba zlúpujete, ale vlastne si ju nanášate a je na viac použití. Za mňa super nápad, ja už som si ju raz dala, neviem to ešte vyhodnotiť, takže k tomu možno si dáme nejakú recenziu na moje posledné produkty, ktoré som tak akože vyskúšala, že tam ju určite zahrniem. No a pozrime sa už teda konkrétne na túto tašku, ja si ju sem takto vyložím. A budem vyťahovať asi iba niektoré produkty, lebo osobne nemáme šancu sa tým prehrabať. Mám tu Pixi, takéto eye patches,
Antioxify, sú to vlastne peče, ktoré sa dávajú okolo celého oka. Mám tu takúto krásnu Natashu Denonu Xenon paletku. Spravíme si nejakú súťaž, čo poviete, tuto v rámci YouTube. Odkomunikujem to aj na Instagrame a budem vyberať zo svojich odberateľov, takže ak ma ešte neodoberáš, tak spravíme si súťaž a mimo iné tam dám aj túto Natasha Denona paletku. A potom tu mám Jean-Paul Gaultier Divine Couture parfém, tiež si o to zasúťažíme, na konci vám ukážem, že o čo všetko. Potom tu mám Crème Vanille, je to Eau de Parfum. Ja osobne neviem túto francúzsku značku vysloviť, ale majú skvelé vône a mne sa veľmi páči vôňa jedna, ktorú si určite dokúpim. Summer Fridays Lip Butter Balm, toto je, myslím si, že dosť obľúbené. Potom tu mám Salt & Stone, je to deodorant santalové drevo a vetiver. Salt & Stone značku ja veľmi dobre poznám, aj tu zo Slovenska. Potom tu mám One Size Beauty, alebo teda One Size Blurring Makeup Primer. Čiže primer One Size Beauty. Natasha Denona Baby Gold paletka, takáto krásna. Počkajte, pozrieme sa, že čo to tu máme. Potom tu mám ešte jeden parfém vlastne z tejto značky, ktorý už som vám ukazovala, lebo jeden sme dostali aj v rámci toho eventu a jeden sme mali v tej taštičke, takže mám dva. Voňajú veľmi pekne a kokosový sa chystám dať Saške, lebo ona miluje kokosovú vôňu. Mám tu Moroccan Oil, to je vlastne na vlasy. Je to púder na textúru a objem. Rovnako tak tu mám Kosas, čo to je? Powder highlighter, takýto. Mám tu aj Chocolate Soleil, je to Too Faced, je to Multi-Use Sculpting and Defining Pencil. Takáto, je tam toho namraky, ale ako vravím, neviem, že čo tu vlastne stihnem povyťahovať všetko. No, potom tu mám parfém Loewe Sutileza Elixir. Ja osobne neviem, ktorá to je, musím ju otvoriť a musím zistiť, lebo ja som tam aj ovoniavala. Niektoré mi veľmi pekne voňali a niektoré menej, takže uvidím. Potom tu mám Glowery, to je nová značka v Sephore, Lippy Bestie. Tak to vyzerá, je to vlastne lesný. Tento vyzerá brutálne, je to Glossed Icy Shine, je to od značky Sephora Collection. Pozrite sa, aký je krásny, ako sa krásne leskne, neviem, či to bude vidno, ale teda veľmi pekne sa leskne. Počkajte, dám si to takto dole, lebo v živote nikdy sa tu odtiaľ nevyhrabem. Potom tu mám NARS The Multiple, to bude nejaké multilíčidlo v odtieni Flink, v takomto. Mám tu aj Summer Fridays, druhý balzám, je to Lip Butter Balm, tentokrát v odtieni Vanilla Beige a toto bol Pink Sugar. Tento tu konkrétne. Dobre. No a už iba niečo povyťahujem. No, mám tu ešte Too Faced Born This Way Super Glow, je to Multi-Use Complexion Enhancer, čiže to bude opäť nejaká tyčinka Vanilla Beam. Hourglass Unlocked Instant Extensions Mascara, čiže je to maskara. Potom tu mám House Labs by Lady Gaga, je to Hybrid Lip Glaze PhD v odtieni Guava. To bude krásny odtieň, akože, takto to vyzerá. Neviem, čo to ale je. Ja sa veľmi v tej dekoratívke akože neorientujem, akože to be honest, takže ja môžem len hádať, čiže čo to bude. Potom tu mám aj od značky Erborian Centella Red Serum, takže konečne niečo skincare, čo sa teším, že otestujem. A zo skincare tu mám ešte tento Proteiny Polypeptide Cream, ktorý som tiež vlastne dostala v tej taštičke, len ja som ho vyťahla skôr. Potom tu mám Makeup by Mario Creamy Eyeshadow v odtieni Mauve, neviem. Potom tu mám blush, Multi-Use Cream Blush od značky Sephora Collection, Crunchy Almond. Neviem to otvoriť, lebo je to zalepené. Makeup Forever, Aqua Resist Color Pencil. Takáto. Potom tu mám Sol de Janeiro 62, to pôjde Segre asi, lebo ja nie som veľký fanda týchto Sol de Janeiro. Pokračujeme veľa dekoratívky tu mám. Mám tu aj nejaké vzorky potom.
Mám tu Rituals of Yozakura. Je to vlastne lotion mousse, hej, tak to vyzerá. Ja už neviem po anglicky, akože zabudla som. Special Effects Glitter Shadow od Sephorky, Sephora Collection. Rare Beauty Lip Butter v otieni Loud, tak to vyzerá. Potom tu mám Tarte Quick Stick Eyeliner. Tak toto vyzerá. Zaslo mi počítač. Nevidíte. Potom je to Bad Girl Bang, samozrejme od Benefitu. Takže ešte tam sú nejaké veci a ešte tu mám Pixi, počkajte. Plus Hydra Lip Treat, takýto balzamík pekný, malinký. No, tých vecí je tam ešte viac a hlavne ja som veľmi veľa tých skincare vecí, bola tam aj tá Aestura, bola aj tam aj tá Bioma maska, ja som si ich veľa zobrala domov, lebo skincare si vždy berem domov. Ale teda, poďme sa rozhodnúť, čo si dáme do súťaže dnešného videa. Tak, bude tam Natasha Denona paletka. Dáme tam aj tento Salt and Stone. Dáme tam aj Benefit Bad Gum Bang. Hej, lebo tú maskaru ja mám vyskúšanú, takže už nepotrebujem skúšať znova. Čo vám tam ešte dám? Neviem. A dám vám tam aj tento Kosas, aby to malo aj nejakú peknú hodnotu. A je to teda Rose Gold or Rose. Teda. Ja som to otvárala, iba aby som sa pozrela, nie je to používané, samozrejme všetko sú to nové veci. Takže v prípade, že sa chceš zapojiť, odoberaj môj YouTube kanál, kľudne mi zanechaj nejaký komentík, aby som vedela, že sa zapájaš a ja pri najbližšom videu vyžrebujem niekoho, kto vlastne tento mini balíček, ale taký mini drahý balíček získa. Budem sa teda tešiť na vaše komentáre, na vašu odozvu a dajte mi rozhodne vedieť, že ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a čo by ste možno chceli vidieť v najbližšom videu, aj keď ja teda v mozgu a v hlave mám, že čo by som chcela natáčať, ale vždy to rada počujem aj od vás. Ak vás zaujíma niečo, čo som možno nespomínala, že ukážem v samostatnom videu, tak sa majte krásne. Ja dúfam, že zvuk z tohto bude v poriadku. Ak by nie, tak sa vopred ospravedlňujem. Je to testovacie video. Veľmi rada by som zapojila mikrofóny zo spodu, lenže zo spodu tam mám zapojených stojan, takže budem to musieť nejako vymysleť. Majte krásne dni. Pa, pa.